Čavelo všetkým. Dnes mám veľkú novinu, tak ho idem vyskúšať. Vymenil som športový variátor. Takže tam už mám vymenený variátor, nový remeň a kontrastnú pružinu, takže motorka by mala ísť, alebo skúter by mal ísť lepšie a čo som zatiaľ skúšal, tak je to citeľne lepšie. Čo sa týka akcelerácie, to som spokojný, lebo naozaj je to citeľné. A všimol som si, že teraz to funguje tak, že vlastne púšťa ten otáčky motoru skoro, nie je úplne, ale skoro na plné, na nejakých 8,5 000 otáčok to vyskočí, keď prudko pridám. Môžeme to skúsiť, že idem pomalinky a prudko pridám, tak aha, ide to na 8 000 otáčok, čo mi predtým nerobilo. To je paráda, a už idem 60. Do tých 90 to ide úplne že skvelé. Takže to je super, je to citeľné. Toto som očakával, teda povedal by som, že až takto som to neočakával. A idem skúsiť tento kopček. Rozmýšľam, či tu mám ubrať a do neho pridať, takže skúsime ísť na nejakých 60 alebo 50. Ubereme, otáčky klesajú. Takže ideme 50 a idem do kopca a 40 a teraz pridám na plné, hej. Hneď na 8 000 otáčky vyskočia. Podľa mňa sa to nesmie robiť, keď je motor studený, lebo to dostane po hube. Ale keď už je teplý, ako ja už mám zahriatý, tak je to do toho kopca furt to driape, hej, ide to cítim, že to ide. Že sa snaží, ide. Už uberáme, lebo už nechcem ísť tak rýchlo. Takže by som to zhodnotil, že to má dať čo do seba. A najmä tie odpichy z miesta, akože, nie že odpichy, ale jednoducho to zrýchlenie je citeľne iné, ako bolo predtým, lebo predtým to šlo tak kontinuálne, že ako sa zvyšovali otáčky, tak sa zvyšovala rýchlosť, alebo opačne, hej, ako to išlo rýchlosťou, tak postupne sa zvyšovali otáčky. No a teraz to hneď vyletí na tých 8500 otáčok a vlastne o tom to je, hej, lebo variátor nezvyšuje žiadnym spôsobom, ani nemá ako, ani technicky, ani teoreticky, ani prakticky nezvyšuje výkon motorky, ale len vlastne upraví ten prevod. To je v podstate také isté, ako keby sme zobrali to isté auto a do jedného dali 4-stupňovú, 5-stupňovú prevodovku, do druhého by sme dali 6-stupňovú. Takže to je celé. Nerobí to žiadne kilowaty navyše, ale len to vlastne lepšie preraďuje a je to citeľné. Dá sa povedať, že sériový je urobený na schvál tak, aby sa ten motor šetril, lebo naozaj keby som naštartoval a hneď išiel na plné, tak asi by ten motor dlho nevydržal, lebo to je proste ako keď studenému motoru dáte po hube. A keď trošku budete mať ten športový variátor a trošičku budete na to dbať, že aby sa ten motor zahriel a až potom budete dávať po hube, tak ja si myslím, že ten motor nebude mať problém to zvládnuť. A tu kopček pridám, a hneď ma točí. To je úplne niečo iné, sranda je to. Lebo to je úplne ako extrémny rozdiel do toho kopca. To sa mi nechce až veriť, že to môže mať taký rozdiel. Hneď kopec pridám. Hneď 8,5 000, aha, to vyskočilo. Čiže ten motor hneď ide na plné a on postupne pridáva, je to super. Normálne sa z toho vytešujem, to je normálne iná motorka. Alebo iný skúter. Tu máme tiež kopček, hej, idem nejakých 40. Teraz na to dupnem. Bum, 8,5 000, 8, nie 8,5. A už mám 60. Ty kokos, to je paráda. Dúfam, že ten motor to zvládne, lebo ma nahnevalo, keby nie. A teraz, po tejto ceste, keď pôjdem a pozriem sa doprava, tak to je neskutočný krivaň. To je proste nádhera. Tuto nepotrebujem športový variátor, lebo tu chcem ísť aj tak pomaly. Ale jednoducho toto je pohľad
No neskutočný. To je krása. A najkrajšie je to takto, keď sa pozriem odtiaľto. Tu je teplo, koľko? 21,8 stupňa. A na tých kopcoch a sneh a nádherný výhľad. To je úžasné. Tuto kravičky. Ale to k tomu patrí. To je jasné. Ale ten Krivan je perfektný. To je proste... To je to No super. Sa neviem vynadívam. Musím pozerať dopredu, či tam niekoho nesejmem. No nádhera. Nádhera. To je radosť. No a zas pridám. A idem 8000 otáčok. A už mám 70, ani neviem ako. Normálne to ožilo. No, čo urobí? Športový variátor. Ako čakal som, že to bude lepšie, ale toto je extrém, akože to naozaj je... Normálne mám pocit z toho, ako keby bola silnejšia, hej? Ako to si zase človek sugeruje trošku, ale naozaj to ide super. To je až neuveriteľné. A ja som bol zvedavý do toho kopca, lebo teraz už pojem dole kopcom stále. Ja som bol zvedavý, že čo to do toho kopca spraví a naozaj to dokáže... To je neskutočné. Taká blbosť. Paráda. A to je presne tým, že tie otáčky on dáva skoro na plný výkon, takže preto tá motorka je úplne iná. Úplne taká živá. To vtedy, keď som vyšiel takto z miesta, veď to môžeme skúsiť, nejde nič, pozrieme, nejde, takto z miesta a dám a on hneď 8,5. Hneď reže, na 9000 skoro vyskočili, aha. Bum, až mám 60 a furt to drží tie otáčky. Ty kokos, už idem 80. Normálne sa bojím tej motorky. Dobre. Ja už uberám, lebo toto... Joj, no toto je luxusíno zase. Jedna blbosť, čo spraví, však? Paráda. A myslím si, že aj tá kontrastná pružina dá čo robiť vzadu na tej spojke. Pretože bola oproti... No to je debil. Debilko. Ide do obce, ja idem 50, on ma obieha. No dobre, nechajme to tak. Čo som chcel povedať? Že tá kontrastná pružina, originálna, bola kratšia. Táto nová, čo je tá Malosy z tej firmy, čo som mal vlastne spolu aj s tým variátorom, tak je dlhšia. Akú silu má, ja to neviem posúdiť, neviem to porovnať, že či ona je silnejšia táto, alebo je slabšia. No, a tu neviem, či sme už boli v Beňadíkove. Boli sme tu niekedy s kamerou? Neviem. Takže idem cez Beňadíkov. Boli sme. Či? Nie, neviem. Asi hej, keď som šiel z letiska, ja to dosť často chodím. Cez túto Beňadíkovu, cez Makabe. A už idem, aha. To je sranda. Normálne sa bojím. Toto podľa mňa, toto spraviť na štrku, tak to tu odpichy robí. To je neskutočné. A 80. To je citeľné iné, to je úplne iné. Najhoršie na tom je, že si časom na to zvyknem a potom si budem hovoriť, aké to je slabé, to by chcelo niečo silnejšie. Neviem, majú toto takýto problém aj na silných motorkách, že sa im to potom časom zdá byť slabé? Joj, a hneď na 8,5, to ja na kúsku mám 60-ku. To paroma, to je naozaj ako motorka. Už sa cítim ako motorka a teraz to môžeme vyskúšať a ideme na plné. 8,5, beam 60 a furt stúpa, hej, ale dosť rýchlo, aha, beam 80. Ale už tuto to bude podľa mňa od tej 90-ky, už mám 90 a odtiaľ to už bude také by som povedal, že pomalé. No to už je také pomalšie, tam už ani nemá nejaký extrémny, no už idem 100. Od tej 90 do tej 100 to dosť dlho trvá, ja už musím brzdiť, lebo som Mikuláši. Otázne je, že akú teraz bude mať tú maximálku. Ale ono by to aj tá maximálku mohlo spraviť lepšiu. Uvidíme, to sa necháme prekvapiť v budúcich testoch, ale jednoducho spokojnosť obrovská.